som presvedčený, že nie je. Deti patria na Slovensko. Začnite konať a prestaňte sa len nečinne prizerať. Ešte niečo vám prečítam, predtým, než vyzvem vás všetkých, aby ste si podpustili telefonovať ten megafón a aby ste povedali aj vy niečo svoje. Máme dva listy od pani Novici a Ivany, zaštitíkáči a na záver sme si dali ten posledný, ten najaktuálnejší, ale tento bol vlastne potrebný poďakovaní. Budete ma čítať? Milí priatelia, je úžasné otvoriť internet a vidieť, ako z každého okna na nás strší nadšenie a obrovská chuť bojovať. Podpora slovenskej verejnosti, množstva slušných ľudí, ktorých na Slovensku ešte globalizácia nezničila celý svet pre rýchleho a pre spravodlivosť. Ďakujeme za veľkú a stále odrastajúcu za slovenskú rodinu, ktorá očakáva návrat našich detí. Náš prípad, naša vytrvalosť bojovať, veľká okamžitá podpora slovenskej verejnosti, tiež spoločný pochopenie a podpora od oficiálnych slovenských úradov a zapojenie sa do nového veľkého bojovníka, pani riaditeľky Fischerovej otvára aj ďalších nespravodlivo odlúčených slovenským deťom. Srdečná vďaka administrátorka tejto stránky, Veronike Láre Alete a ďalším za sprostredkovanie informácií. Novinárom, Dáriusovi Martinovi a jedinej televízii za odvahu vyznať do jašťany Levovi a Dáriusovi pozdravom a vďakou Eleonora a Ivana. A ja ďakujem vám Dobre, tak teraz poďme na to, neprešetnám preto, aby ste sa pozerali na mňa, ale aby ste vyjadrili svoje názory, takže nech sa páči, ponúkam tento megafón. Musíme už možno. Vypustíme. Milí občania, ja som veľmi rád, že ste aspoň tí, čo ste prišli. Som tak srdci veľmi rád. A chcel by som povedať, že každý, kto tu stojí, má srdco a je hrdý Českoplán. A preto stojím tu aj ja, pretože je normálne, aby niekto zobral cudzie deti a pritom tí deti majú aj slovenskú občanku, je tak? A jak si môže niekto dovoliť zobrať naše deti pre Boha? Tak to ja už som teraz až pochopil, prečo SS sa volá, že SS. Aj Andrejka.